Čaute, to je Hexus. A tu je Guard. A my nás vyznáme pri 15 vecí najlepších. a 15 vecí najhorších. Tak. Poďme sa na to. Pustíme sa na to. Dobre, môj ďalší pravod. Na to. Najobľúbenejšia farba. Ledovková voľna. Moja ledovka zelená, biela a oranžová. Najhoršia farba? Hnedá. No, najlepšie jedlo. Kurácie rolky, vypravené, obalované a šunka si je vnútri, zajďačky, to sa bude presne. Ja, sviečková. A najhoršie jedlo... Čo bolo také jedlo? Cestoviny, hrybové cestoviny. A ja neznášam hryby a neznášam ani omáčku a tak. No a tak, to je úplne. Dobre. Najobľúbenejší film. Najhorší film? Neviem, nemám zlý film. Ani ja. Nemám žiadny zlý film. Mám, videl som veľa zlých filmov, ale nemám taký najhorší. Dobre. Najobľúbenejší nápoj? Mojito. Výborné. Dobre. Najobľúbenejší seriál? Simpsonovci. A najhorší Griffnovci. To sa zamieta, vyhodiť do koša, všetko spaliť. Presne tak. Spáliť všetky dôkazy. Jediné, čo je pekné, je Stewie pyžamo. Jediné, čo uznávam. Spáliť proste všetky existujúce dôkazy o tom, že to kedysi bolo. Jedine Stewie pyžamo, to je najkrajšie. OK. Najobľúbenejší herec. Leonardo DiCaprio. Presne tak. Tá Najhorší? Neviem, asi... Neviem, fakt, nemám najhorší. To ani ja. Tak. Najlepší deň. No, piatok. Tiež. A najhorší Nedeľa. neznášam. Bolo chystať sa do školy, to je neskutočné. Pokiaľ nestihnete piatok, ale to asi nie. Tak je to hrozné. Dobre. Teraz, čo nás najviac rozčúle? Najviac ma rozčúle, keď mi niekto hovorí neuveriteľnú historku a nedopovie ju. Proste to je neskutočne vytáča. Proste hrozné čosi. No a tým ja. Proste s niekým sa rozprávam, potom on ignor, iba že ma počúva, a sa mňa pozerá a mňa sa rozpráva tuto. Mňa sa rozprávam sa so sebou a potom prosím, proste presne tak. Debilita. Jasný, tak. A najviac ukludňujúce. Proste, Relaxačná hudba, gauč, lehám, čilo. proste, čo? Lepšie by som to nepovedal. Asi tak. Takže, ok, ideme ďalej. Najlepšia nálada. Veselá. No ja, a hlavne v nedelu, to je smutok. A do školy. najhoršia nálada je depka. Depka a smutok, to je strašné. Niekedy mám depku a neviem z čoho. No. Teraz, najlepšia zviera. Pes, husky. Krásne, ešte s modrými očami a čierno-biely. To je nádherný pes proste. Alebo zeleného kvodra. No, a najhoršie zviera, Neviem, lejňokot. dažďovka. Nie, najhoršie zviera. Najhoršie zviera je hmyz. Fuj, hrozné zviera. Fuj. Dažďovka. OK. Z čoho mám najviac strach? Z hmyzu. No, a ja mám strach z takých divných, nežijúcich na našej zemi, no pavúkov, takých hnozných, ale ja sa pavúkov nebojím proste. Ja povíte, jenom aj chytím a tak, ale keď sme niekde v tábore napríklad alebo tak proste pavúk, vieš, a úplne šok chytím a ok, aj pavúkov sa nebojím. Najobľúbenejšia knižka. Hry o život. Všetky 3 časti, by the way. Moja najobľúbenejšia knižka je tiež taká hrubá.
a volá sa Bohovia Olympu, proroctvo. A najhoršia knižka, tak mám tiež tu. Rozprávky o psíčkovi a mačičke. Hrozné, fuj. Moja najhoršia knižka, Pán Tomás a Dráčik. OK. No, najlepšie mužské meno. James. A za mňa tiež. A najhoršie mužské meno... Ty vole, najhoršie mužské meno... To je ten Gabriel. To je hrozné meno Gabriel. Nie, mne sa nepáči zase meno, jak sa volá. To je také... Sebastian, alebo niečo také, ale oni ho volajú úplne inak, ak sa on volá. Vlastne, je to na S, ale napríklad, že Seltor, hej, a napríklad sa volá Sebastian. Proste to je... OK. Najlepšie ženské meno. Ženské meno? Jenny alebo Jennifer, neviem. Neviem prečo. No, alebo... A najhoršie... Gertruda. Lena. Ale nie, Gabriel, Matilda. To sa zase neviem. Za mňa Gertruda, to je proste z toho vyžaruje tá hnusosť proste. Hrozné meno. OK. Takže teraz najlepšia hudba. Taylor Swift. A to tiež, ale potom ešte taký remix, proste také. Nie, najlepšia hudba je rock a dubstep. Dubstep, to mám, čo som nemyslel. Dobre, stačí. Takže najlepšie obdobie je leto. Najhoršie obdobie Jeseň. Jeseň. Prechádza z teplúčka do zimy a potom už je zima, tak pohode zima, ale jeseň to by sa vyhodil proste. Depresívne obdobie. Dúfam, že sa vám toto videjko 15 najlepších a 15 najhorších vec páčilo. Možno by bolo viac, možno menej, ale to jedno. To už nerežme. Ja s vami učíme. Dajte like, alebo odber, alebo koment, či sa vám to páčilo, alebo nie. A po prípade, čo máme zlepšiť, čo máme zlepšiť. Čau, čaute.